Ja som ti dneska preposlal link na, na Mojžiša s hríbom. Videl áno, som? Hej, áno. Píše poslucháč ten, ktorý mi to poslal, že dobrý večer, chcem sa opýtať, či pán Huďo videl ten link na týždeň s Martinom Mojžišom a Štefanom Hríbom a chcem sa opýtať, čo na to hovorí. Pán Lichtner, dúfam, že vaša ponuka na odvoz na Ukrajinu platí, že záujemcu odveziete, možno pán Duleba bude mať záujem, neviem, môžeme sa ho spýtať. Vo štvrtok, čo vravíš na to, na toho, ako sa to povie, lovca konšpirátorov? Tak, týždenníci. Áno, ja som to pozrel, ja som myslel, že je to niečo novšie, ale to bolo vlastne z pohody, keď som mal teda tú debatu, kto klame, so šéfom spravodajstva Markýzy s Krejčom a Krivošik to moderoval a bola tam ešte jedna slečna, ktorá pôsobí v Nemecku v nejakej rozhlasovej stanici. No a po tej debate vlastne bola ďalšia debata, kde bol prítomný Mojžiš a Hríb. No a dostali sa potom až k problematike 11. septembra, či ľudia veria tomu onomu. No a tam vlastne spomínali teda aj moju maličkosť. Asi posledná otázka takáto. Spomínali ste november 89. O novembri kolujú konšpiračné teórie, čo je horšie, ľudia, sú aj ľudia, ktorí tomu veria, čo na to hovoríte. Je teraz si dobre, ak si dobre spomínam, ty si o konšpiráciách aj písal, že? No, skôr v súvislosti s dvojičkami. A s mesiacom. Aj s mesiacom, áno. Že Američania neboli na mesiaci, ano, predsa. Je, tak, no, populárne. Tak povedz tak z prvej vody, že čo si myslíš o tom, že ani nie je o existencii konšpirácií, ale že pomerne dosť ľudí tomu verí? Ja k tomu poviem toto. Lukáš Krivošik tu mal besedu o tom, že kto v médiách klame a jeden z besedujúcich bol taký novinár z novín z časopisu Zem a vek, ktorý sa volal Huďo. Ale ako zaujímavé bolo mne, pre mňa to, že ten Mojžiš ťa spomenul v tom zmysle, že je to nejaký, proste v tom zmysle, že nejaký písal zo Zem a vek. Ale že by tam verejne povedal, že si robil toľko rokov v STVčke, to už... Nie, to nebolo podstatné. A ten tu sedel. A protestoval proti tomu, že sa tomu hovorí konšpiračné teórie, že sa tomu má hovoriť alternatívny pohľad. Na čo ja som povedal Tomášovi Kalmanovi po skončení tej diskusie, že to je šťastie, že to moderoval Lukáš Krivošik a nie ja, lebo ja by som sa nezdržal a povedal by som mu, že moment, že to není tak, že konšpiračné teórie, že to je nejaký názov a má sa používať nejaký iný, že už tie konšpiračné teórie sú eufemizmus oproti správnemu výrazu, ktorý znie, a už tak originálne, aby som to tu zopakoval, čo som povedal Tomášovi, to nepoviem. Áno, teda nadávka. No, ale napriek tomu veľa ľudí. Jaže. Mojžiš tam teda spomínal, že to pre ňo ani nie sú konšpiračné teórie, ale, a neviem, ako keby malo byť ešte vulgárnejšie slovo. To je zaujímavý nejak... Funguje to? To je zvláštny, taký asi psychologický, a ja k tomu veľa neviem povedať, proste... Je to nejaký zjednodušený pohľad na svet, kde nájdeš pomerne jednoducho vinníka za svoje trable, za trable skupiny ľudí, s ktorou sa nejako identifikuješ a tie konšpiračné teórie majú takú seba potvrdzovaciu štruktúru, že no moment, ale o tom nikto nepíše, no práve o tom preto nikto nepíše, lebo všetci sú v područí týchto a tak ďalej. Čiže ako to je asi nejaké psychologické vysvetlenie toho, je to veľmi rozšírené, veľmi hlboké, ale ja necítim sa povolaný, že by som zrovna ja o tom nejako viac vedel hovoriť. Samozrejme, že zdôvodnil to tým, ja som to schválne v súvislosti s Gotom spomínal, keď hovorí o tom, že je to veľké predstavenie, ktoré je vo väčšine prípadov rozohrané niekde inde a my sme už len diváci a že v podstate vždy ide o sféry vplyvu, ekonomiku, záujmy, o suroviny a podobne. No a na to som teda konštatoval, lebo to je ich argumentácia, že v podstate keď človek začne mať takéto názory a takéto vyjadrenia, tak je jednoduchý, neuvažujúci, hľadá všade nepriateľa, nevie si vysvetliť tieto veci a v podstate to tak naznačujú, že je to taký vlastne obmedzený človek bez informácií. Je to svojím spôsobom aj pravda, aj není pravda, pretože áno, ja jednoduchý som, ak povedzme myslím mňa. No a nepriateľa nehľadám všade, lebo nepriateľovi čumím do ksichtu, takže ako to ja hľadať nemusím, ja viem, kto to je.
Takže neviem, o čom točia títo pani. Ja by som len uviedol, že áno, oni sa v podstate nelišia od toho, čo sa snažia kritizovať. Oni sú tiež jednoduchí v tom, že im stačí jednoduchá línia. To znamená, že čo povie americké ministerstvo zahraničných vecí, čo povie americký prezident, čo je v New York Times, čo je vo Washington Post, čo je na BBC. V tom spočíva ich jednoduchosť. O tom sa nepochybuje. To sú smerodatné veci a to sú tzv. Tie seriózne a vážené zdroje. Čiže v tom je tá jednoduchosť. To hľadanie nepriateľa, no nepriateľa majú vždy, to sú nepriatelia demokracie, nepriateľom je celý čas Rusko, nepriateľom je Putin, nepriateľom je Assad, čiže oni vždy majú tiež tých vytipovaných nepriateľov, v tom spočíva ich hľadanie nepriateľov, ich jednoduchosť spočíva a tá neinformovanosť alebo nepochopenie spočíva v tom, že nehľadajú nejaké vysvetlenia. Im je jasná tá línia, ktorá je správna, tej sa pridržiavajú. Počúvaj, dneska už, vieš čo, niekedy nechcem týchto ľudí znevažovať a nie je to môjim úmyslom, absolútne. Hej, ale pre Boha živého, aj títo, čo robíte v Smečku, a veď tým čo tam hovoríte a píšete, vy znevažujete Slováka, toho svojho čitateľa. Vy ho máte za úplného magora, za úplného debila. A mne toto vadí. Hej, to, že klameš, je jedna vec, alebo zavádzaš, to je fajn. Hej, ako, je to tvoja práca, si za to platený. Ale vieš, na tých... Ja som to... dneska som niekto vyrobil video o tom, jak smetiari napísali, vieš, že to, že vycenzurovali teda tie diskusie, že urobili teda krajšie miesto na Zemi. Rozumieš, jak môžeš niečo takéto napísať? No pre nich urobili krajšie miesto. Pre nich je krajšie miesto na Zemi, lebo oni nepotrebujú diskusiu. Oni potrebujú súhlas. Pre 5-ročné diecko, rozumieš, je niečo také, čo môžeš malým deťom tlačiť do hlavy takéto veci. Toto je hrozné. Potom bola jedna konšpiračná teória, že práve tá Hedviga Malinová, ktorá tu niekde stojí, je súčasťou spiknutia proti slovenskej vláde, aby padla. Preto si to celé vymyslela v spolupráci s maďarskými tajnými službami. Veľa ľudí tomu verilo. Hedviga tu niekde stojí, že tak to je čo za konšpirácia, sa dekonšpirovala, no, že napriek tomu, že takáto zjavná tuposť, blbosť, neviem čo, plné slovenské noviny, časopisy, televízie boli tohto. Tam je, tam znova, že na tom Ficovi a Kaliňákovi bolo vidno, že oni, to bolo krátko po tom, čo urobil vládu s Mečiarom a so Slotom, a to si uvedomoval podľa mňa aj ten Fico, že tým prekročil všetko, proste ako s úplnými vagabundami urobiť koalíciu, že tým prekročil nejaký Rubikon a teraz nevedel, aké to bude mať následky a zlakol sa, že toto s tým súvisí, čo ináč možno aj súviselo, ale iným spôsobom. A tí policajti, ktorí im poskytli takúto vyšetrovaciu verziu, alebo čo im úplne spadol kamen zo srdca, mi sa zdá, že oni sa potešili ako malí chlapci, pričom, ale ja musím povedať, že ja keď som videl tú tlačovku, tak ja som si myslel, že to dievča asi fakt klame, že toto by si už nevymysleli. Ja som povedal, že ani oni dvaja by si toto nevymysleli. Tu sa úplne priznávam, že ja som tie tlačovky podľaval v zmysle, že až takto klamať, že to je vylúčené. A ja si nepamätám, či počas tej tlačovky, alebo deň na to bol u nás Andrej Bán. A ja som mu hovoril, že počuješ, toto si videl, že je možné, aby oni klamali, a on hovorí, že podľa neho to je možné. Teda to musím povedať, že Andrej mal v tomto oveľa lepší cit ako ja. Ja som mal pocit, že existuje nejaká hranica lži, za ktorú už nejdu ani Fico s Kaliňákom. Dneska si to už nemyslím, a ten Andrej to vedel už vtedy. Ešte by som sa k tomuto vrátil, lebo zaznelo tam to slovo a vidím, že to slovo sa, to je najpopulárnejšie slovo teraz, konšpiratória, konšpirácie. Hoci úplne jednoducho to povedal Paul Craig Roberts, hosť, niekoľkonásobný Slobodnom vysielači, ho citujem aj vo svojej knihe, to je jeden vzdelaný, rozhľadený pán, ktorý povedal, konšpiračné je všetko, čo nesúhlasí s oficiálnou teóriou. Krátko, stručne, o tom to je. Ale ešte sa mi páčilo, keď rozvíjali konšpirácie, prešli na domácu tému. Nemienim sa venovať domácej téme, len to je vizitka týchto ľudí. Začali sa smiať z toho, že čo to bolo za konšpiráciu Hedviga Malinová, že vraj pripravená nebodaj ešte s maďarskými tajnými službami, aby ohrozila Slovensko a podobne, že to je teda... A dávali to do tej roviny, že veď to je násmiech. No ja si myslím, že oveľa väčšia konšpirácia a násmiech je,
Keď vás niekto prepadne alebo sa bije a má čas písať vám na košeľu vety, ešte aj s gramatickými chybami. Ja neviem, mnoho ľudí má zážitok určite s prepadnutím alebo s fyzickým konfliktom alebo s nejakou bitkou alebo s niečím. A neviem, kto kedy zažil, že pri konflikte fyzickom má niekto čas niekomu niečo písať po tričkách a po košeliach. Tak, toto bola diskusia o tom, ako sa píše, ale za chvíľku už príde Janko Kuric, čiže my mu tu úplne kradneme čas. Janko, prepáč. Ďakujem za pozornosť. Prosím vás, kupujte si týždeň. Ďakujem. A najviac sa mi páčilo na záver, keď povedali, a kupujte týždeň. Tak ako kolportéri, akože, tak viete, musíte naskupovať, pretože toto je naše živobytie, toto je naša propaganda a my vás v tomto potrebujeme. Takže tým sa to podpísalo všetko, čo sú stupencami a čo sú pre nich najvyššie hodnoty.